Takže čau, ja vás vítam pri mojom 4. videu a dneska to bude dedinka na Townhall level 7. Ako vidíte, tak pred začiatkom natáčania som si to len tak tu rozhádzal a idem spraviť dedinku na Townhall level 7, ale nesmejte sa, lebo to bude len z hlavy. Vôbec nemám pri sebe žiadny návrh, nič. To tá čistá dedinka bude len čisto z hlavy. Takže dáme remove all. Takže Townhall do stredu. A teď to ohraničím. Ohraničujem tými silnejšími stenami, lebo tak to robím zvyčajne. Takže tuto dáme mortár, Wizardstower a Wizardover. Tuto môžeme dať Art Defense a tuto môžeme dať. Takže toto bude prvá várka a musím si to presne vypočítať milimeter na milimeter, lebo potom to bude škaredé. Tak toto ohraničíme a tuto dáme ešte, tu sa by zmestilo gold storage, alebo tie gold storage radšej zoberiem. Tu môžem dať i Archertover a ešte tuto ku Wizardovi a túto môžem dať. No to bude ďalšia várka. Zdi. Ináč ja som Slovák, ale baví ma rozprávať ich po česky, ja si len to tak niečo vymýšľam. Keďže túto dedinku dostávam, tak potom to už skončím, alebo ešte potrebujem dokončiť svoje veci niektoré. Môžeme ísť gold storage, takže tu sú. Takto. Musím mať kontrolu nad stenami, lebo nesmiem ich prehodiť. A tu by som mohol dať toto. Tuto dám, ale čo by? Toto sa ešte stáva, ale toto už je pod kontrolou. Tu môžem dať Barbariana Kinga, toto a toto je najhlavnejšie. Takže to už máme vyriešené v podstate tie niektoré veci a teraz by som ešte neviem, čo mám dať túto dole, ako dark, ale čo také. Bomby dám až na konci, to je vždy tak. Už nám niekto do klanu zavítal. Nic.
že to Pečo má 11 rokov. Takže tuto môžem dať Army Campy. A tuto môžem dať Barracks. Ja vždy skoro dávam Barracks hneď ku Army Campov, lebo nemusia mať dlhé cesty tí vojaci a troška mi to seká, keď vždy natáčam, ale to si myslím, že to každému. Teraz sa mi tam niečo nezmestilo, ale v pohode to vyrieším. Takže tu dám tie Giant Bomb. Takže tu bude ďalší Barracks. Sa to seklo alebo čo. A tu dám ešte jeden a tu dám Spill Factory. Takže a tu dám tiež Army Camp. Nevidím cestu. Takže tuto dám pod kontrolu archerke Goldmine, aj tuto. Dám i elixir pod ochranu. A zase dám toto. Toto by tu mohlo byť. Tu dáme vlastne nie, keďže to je Gold Storage, tak tu dáme Elixir Collector. Troška tomu útočiacemu to popletieme, ale dobre. Tuto ešte spravím toto, aby mali väčší odstup a dám tu už len strašne seká jak hovado. Mineny. Takto. Nakoniec tu dám ešte kolektor a teraz po takú väčšiu ochranu dám Gold Mine. Takto by to malo byť na druhej strane. Tuto dám Seeking Ironman. Takže Kingovi zatiaľ nedáme nič, lebo natáčame. Takže tu môžeme dať jednu bombu level 4 a tuto tiež. Tuto by som dal tiež bombu level 4. A troška ju vyvinúť hore. Takto a tuto by som to tiež opakoval. Takže Spring Trapy by som mohol dať niekde tuto, ešte ku tomu, do počtu a ešte dve túto.
tieto dve bomby by som mohol dať nejako túto. Takže toto by už bolo na dneska všetko. Je to nová dedinka, úplne z hlavy a ak sa vám páčila, tak dajte like a ak sa vám nepáčila, tak dajte dislike, ale dúfam, že to tam nebude. Takže už hľadám Save Village. A ja sa s vami lúčim, na dnes to bolo všetko. Čaute.